Dobrý deň, vitajte u nás v cukrárni. Poďme si dnes spoločne pripraviť toto nepečené, extra krémové pistáciové tiramisu. Poďme si spoločne pripraviť lahodný pistáciový tiramisu krém. Žltky s celým vajíčkom dáme do robota. Do menšieho hrnca pridáme cukor spolu s vodou. Kým sa vajíčka šľahajú, cukor zahrievame na hustý sirup. Cukrový sirup by mal mať 112 stupňov, môžeme ho zmerať aj cukrárskym teplomerom. Ak doma cukrársky teplomer nemáme, čakáme, kým je sirup dostatočne hustý a tesne predtým, ako sa z neho stane karamel, ho opatrne po okrajoch misky prilejeme k šľahajúcim sa vajíčkam. Vajíčka šľaháme až do vychladnutia. V druhej miske vyšľaháme smotanu na šľahanie spolu s mascarpone tiež do polotuha. Pridáme pistáciový krém a došľaháme. Krém ešte rukou premiešame, aby nám nezostali biele miesta. Teraz spojíme obe časti. Vaječnou zmesou pistáciový krém trošku odľahčíme. Keď máme krém hotový, prenesieme ho do cukrárskeho vrecka bez špičky. Rozpustnú kávu zmiešame s horúcou vodou. Kávu rozpustíme a pridáme tuzemák. Keď kávová zmes vychladne, namáčame do nej piškóty a ukladáme ich na dno formy. Ja som si dala rukavicu, aby sa mi ruky nezafarbili od kávy. Piškotami pokryjeme celé dno formy. Piškoty potrieme prvou vrstvou pistáciového krému. Rozotrieme ho a pokračujeme vrstvou piškot. Na vrch namočených piškot nanesieme zvyšok krému. Rozotrieme ho. A takto pripravené tiramisu necháme stúhnuť do druhého dňa. Krém stúhne a piškoty zmäknú. Pred podávaním tiramisu ešte posypeme nasekanými pistáciami. Teraz ho už len naberieme na tanier. Nebudeme ho krájať, ale budeme ho takýmto spôsobom naberať. Pistáciové tiramisu máme hotové, môžeme ho rovno ochutnať. Prajem vám dobrú chuť. Prihláste sa na odber nášho YouTube kanálu, nájdete tam tento a ďalšie skvelé recepty.